Jeden z najvyhľadávanejších termínov, či už je to na YouTube alebo na Google, je otázka, ako mať viac peňazí. A položme si ruku na srdce, kto z nás nepoložil túto otázku a nesnažil sa nejakým spôsobom nájsť nejaký normálny alebo aj nejaký magický a čarovný spôsob, ako prísť k väčšiemu počtu šuchotavých bankoviek alebo štrngajúcich mincí v peňaženke. O peniazoch sa dá naozaj hovoriť veľmi veľa, dá sa na to pozerať z rozličných pohľadov. V tomto dnešnom videu sa pozrieme na jeden z aspektov tzv. Finančnej inteligencie, a totiž na rozdelenie aktív a pasív. A čo to vlastne aktíva a pasíva znamenajú a akým spôsobom môžu prispieť k tomu, že budete mať v budúcnosti viacej peňazí, tak aj o tom bude toto video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja. Vítajte na mieste, kde vás budem sprevádzať vašim osobným aj profesným rastom. Vítajte na mieste, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach a školiteľ a nadšenec do internetového podnikania. A ako som avizoval v úvode tohto dnešného videa, dneska by som sa chcel s vami rozprávať o jednom z aspektov finančnej inteligencie alebo finančnej gramotnosti. A konkrétne o aktívach a pasívach. Možno ste tieto termíny zachytili niekedy počas pozerania finančných správ alebo finančných analýz, kedy sa hovorilo napríklad o zadlženosti obyvateľstva alebo kedy sa hovorilo o zvyšovaní alebo znižovaní úrokových sadzieb. Aktíva a pasíva naozaj môžu byť termín, ktorý patrí do toho veľkého finančného sveta, ale takisto to môže byť termín, s ktorým môže pracovať aj bežný človek. Pochopenie aktív a pasív, alebo toho, čo sa vlastne skrýva za pojmami aktíva a pasíva, vám môže pomôcť v lepšom zvládaní vašej aktuálnej, ale hlavne v zvládaní a príprave na vašu budúcu finančnú situáciu. Pojmy aktíva a pasíva svojím spôsobom spopularizoval Robert Kiyosaki vo svojej veľmi známej knižke Bohatý otec, chudobný otec. Ja sa dnes do obsahu tejto knihy nebudem púšťať, možno niekedy v budúcnosti. Poďme sa teda pozrieť a povedať si, čo to vlastne aktíva znamenajú, pasíva znamenajú a akým spôsobom porozumenie týmto dvom pojmom môže v konečnom dôsledku spôsobiť to, že budete mať viac peňazí. Dobre. Takže poďme najprv na pasíva. Pasíva, ako už samotný pojem naznačuje, to je určitá položka, určitá záležitosť, určitá vec, ktorá je pasívna. Z hľadiska generovania alebo vytvárania nejakého príjmu je to element, ktorý vám peniaze zožerie, tak povediac, alebo spotrebuje a nevytvára nové. Takými pasívami môžu byť veci, ktoré si nejakým spôsobom zakúpime. Sú to v podstate veci jednak bežnej spotreby. Nebudeme hovoriť o úplne takých elementárnych veciach, ako je napríklad drogéria, potraviny a tak ďalej. I keď z hľadiska striktne finančného aj tieto položky sú v podstate pasíva. Pasívum takisto znamená, že položka, ktorú si kúpite, nech je akákoľvek, tak v okamžiku, ako si ju zakúpite, ako si ju odnášate z obchodu, tak jej cena klesá. To znamená, že keď si napríklad kúpim nejakú elektroniku, mobil, počítač, alebo aj niečo väčšie, auto, alebo práčku, chladničku, kúpim si to, odnesiem to so sebou domov, tak na druhý deň už to pomerne ťažko môžem predať za rovnakú cenu. A čím je dlhšia doba medzi okamžikom, kedy som si tú položku zakúpil a kedy ju napríklad znovu chcem predať niekde na bazári alebo známemu, tak tá jej hodnota klesá. To aj vypovedá o tom, že tá položka je pasívna, respektíve jej hodnota v čase klesá. To znamená, že všetky veci, ktoré si zakúpite, tak ich hodnota v čase bude klesať. Preto sa napríklad hovorí, a je to ďalší element takej finančnej gramotnosti, že by ste mali investovať nie do pasív, to znamená, že pasívnych položiek, ktorých hodnota v podstate hneď v okamžiku zakúpenia klesa. Keď si napríklad kúpite nové auto, v okamžiku ako opustíte showroom, tak jeho hodnota pokojne môže klesnúť o 1000 a viac eur a za rovnakú hodnotu už ho proste nepredáte, pretože už je nové. Ste síce prvý majiteľ, ale už nie je nové, už není v tom showroome. A čiže, čo som chcel povedať je, že
je lepšie investovať napríklad nie do vecí, ale do zážitkov, pretože v čase hodnota veci postupne klesá, kdežto hodnota zážitkov jednoducho bude stúpať. Keď ste boli na nejakom super výlete alebo super dovolenke, alebo ste sa boli pozrieť v divadle, v kine, kúpili ste si nejakú knižku, prečítali ste si ju, mali ste z nej nejaký zážitok, to je niečo, čo na hodnote rastie. A je to hodne aj taký trend v tej dnešnej dobe, aj sa o tom veľa hovorí, že by sme mali akoby odolávať tej konzumnej spoločnosti a mali by sme investovať do vecí, ktorých hodnota rastie. A to sú práve napríklad zážitkové záležitosti. Takže ešte raz k tým pasívam. Pasíva, teda to sú jednoducho záležitosti, položky, veci, ktorých hodnota v čase postupne klesá. Čo je takisto veľmi dôležité, je, že pasíva vám nevytvárajú ďalšie peniaze. Respektíve môžu za istých okolností nejaký ten finančný obnos v sebe skrývať, pokiaľ sa ich v budúcnosti rozhodnete predať. Ale vtedy sa vlastne to pasívum kvázi zmení na aktívum, aj keď dávam to do úvodzoviek, pretože ten predaj, tú chladničku, tú práčku, alebo ten telefón, ten počítač, predáte len raz, tá transakcia je ukončená a už vám ten počítač nič neprinesie, pretože ho jednoducho už nemôžete predať druhýkrát, lebo už ste ho predali. Ja sa možno zastavím pri tom telefóne alebo pri tom počítači alebo možno aj pri tej rúre na pečenie, pretože za istých okolností sa tieto položky môžu stať vašimi aktívami. Akým spôsobom? Poďme sa teda pozrieť na aktíva. Aktíva sú záležitosti, nemusia to byť len v tom pravom slova zmysle, ako napríklad účty s nejakou úrokovou sadzbou, akcie, opcie, dlhopisy a tak ďalej. Teda prvky z toho finančného sveta, ktoré zo svojej podstaty nejakým spôsobom generujú nejaký príjem. Áno, za ideálnych okolností by to bolo tak, že uložíte si povedzme na začiatku roka do banky 100 euro a na konci roka si vyberiete z tej banky euro 110, respektíve 110 euro. Čiže ten účet v tomto prípade sa stal vašim aktívom. Je to niečo, čo tie peniaze generuje. Preto sa opäť vo svete finančnej gramotnosti s obľubou hovorí, že nepracujte vy, ale nechajte, aby peniaze pracovali za vás. Zase, je to niečo, čo keď to počujeme, tak si povieme, no ale tak ja nemám veľa peniazy a tak ďalej, ale tie aktíva sa dajú vytvárať aj s relatívne malými finančnými čiastkami. Vrátim sa teda k tomu, čo som hovoril pri tom telefóne, pri tom počítači alebo pri tej rúre na pečenie, že kedy sa vlastne tieto položky môžu stať aktívami. Vedeli by ste si tipnúť, že kedy sa vlastne pasíva, ako ten počítač, ten telefón, stáva aktívom alebo istou formou aktíva. Vtedy, keď to využívate napríklad na generovanie príjmu. Keď sa tieto položky, ako počítač, mobil, rúra, napečenie, stávajú nástrojmi, ktoré vám pomôžu ponúkať na trhu nejaké svoje služby alebo nejaké svoje výrobky. To znamená, že keď si doma pečiete, tak je tá rúra pasívom, pretože príjem vám negeneruje. Ale v okamžiku, ako začnete piecť mafiny a tieto mafiny začnete ďalej predávať, povedzme v rámci nejakej lokálnej komunity alebo si založíte živnosť, v tom okamžiku sa tá rúra stáva istou formou aktíva. Rovnako aj mobil, ak si napríklad robíte pekné fotky a tie fotky potom dávate do nejakých fotobank, z ktorých vám potom zase prichádzajú nejaké peniaze, tak sa z toho pasíva môže stať aktívom. Alebo ten počítač. Na normálnych okolností je to pasívum, ktoré vás stojí nejaké peniaze, musíte nejaké peniaze vynaložiť na to, ale pokiaľ napríklad ten počítač budete využívať na to, aby ste napísali nejaký článok, alebo aby ste urobili nejaký program, alebo vytvorili nejakú webovú stránku, tak sa zrazu stane aktívom. Vo všeobecnosti je možné povedať, že vašim zámerom, vašim cieľom, pokiaľ naozaj chcete niekedy v budúcnosti dosiahnuť finančnú slobodu, a to znamená dosiahnutie stavu, kedy v podstate nemusíte takmer pracovať, to je taká ten známy mýtus toho pasívneho príjmu, o tom ešte budem niekedy hovoriť, tak je to o tom, aby ste tých pasív vo svojom živote mali čo najviac.
možno taká základná stratégia alebo taká základná úvaha by mala byť. Pozrite sa na veci okolo seba, ktoré máte k dispozícii vo vašom byte, vo vašej domácnosti, možno na vašom pracovisku a položte si otázku, že čo z toho, čo tu okolo seba mám, čo tu je, tak môže byť istou formou aktíva. Môže to byť niečo, čo mi môže v budúcnosti alebo teraz generovať nejaký príjem. Táto úvaha je veľmi dôležitá práve v situáciách, kedy máte, tak povediac, hlboko do peňaženky. To sú tie okamžiky, kedy nemáte žiadny príjem, napríklad prídete o prácu alebo vám z jednoduchého dôvodu vyschne ten finančný tok, ktorý máte. A zrazu rozmýšľate nad tým, že ako k tým peniazom prísť. A jedna z takých najdôležitejších vecí alebo najľahších vecí je zbavovať sa aktív. To je ale taký ten krízový prvok, to je taký ten krízový management. Z dlhodobého hľadiska je omnoho efektívnejšie a výhodnejšie, pokiaľ sa venujete vo svojom živote tomu, že vytvárate nejaké portfólio alebo nejakú zostavu aktív. A teraz pozor, ja nehovorím len o nejakých finančných produktoch, ktoré takisto samozrejme teda sú nejakými položkami, ktoré môžu generovať nejaký príjem. Ale aby to bolo zaujímavé, tak tých peňazí väčšinou musí byť pomerne veľa. Keď si zoberiete len do úvahy nejaké úrokové sadzby na bežných účtoch, akým spôsobom sú tam tie peniaze úročené, tak potom jednoduchá matematika vám povie, že do akej miery tie peniaze, ktoré máte uložené v nejakých týchto finančných produktoch, do akej miery sú vlastne aktívami. Takže toto je taký základný rozdiel medzi aktívami a pasívami. Pokiaľ máte nejaké otázky k tejto téme aktív a pasív, tak kľudne neváhajte, položte mi ich do komentárov pod týmto videom. Rovnako vám teraz položím aj tú moju obligátnu otázku. Čoho máte v živote viacej? Aktív alebo pasív? A môžete zahlasovať samozrejme hore na karte prieskumy, alebo mi môžete odpovedať na túto otázku v komentároch pod videom. Verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ je to tak, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí. Pokiaľ vás zaujíma problematika osobného a profesného rastu, nezabudnite navštíviť moju stránku martinprodaj.sk, kde nájdete množstvo bezplatných e-bookov, videokurzov alebo checklistov. Ja sa s vami lúčim, majte sa dobre.